Ďakujeme veľmi pekne. Máme takéto príjemné, také veselé, narodeninové, oslávenecké, krásne inkognito a v ňom rovnako odetý a možno aj lepšie. Michal Hudák. Hej, Višťu, dobrý večer. Nemešajte, volá Karakas. Marian Čekovský. Dobrý večer. Opatier k Dubaju. Bez širáku Marcel Forgáč. Za folklorový súbor Tučnica. Dobrý večer. I pod širákom Juraj Šokotabaček. Dobrýho večera vám. No, tak to vám poviem. Ja už mám svoju ľahučko infantilnú vsúvku za sebou. Vládko, aj tak ti musím povedať, že na naozaj adekvátneho šibača si málo scápaný. Daj tomu čas. Ale vyskočil z vajíčka. Všetko príde, nemusíme sa zblázniť dnes na úvod. Aha, kedy?